Mám tam takto, ja toto mám spísané, lebo som sa v tom stratila. Mám tam ako prvý žáner, ako prvú tému ten Mandela efekt. A s tým sa akože dosť stretávam, a podľa mňa aj vy. Ten Mandela efekt je celkom uletík, pretože vždycky mi pri tom strašne zastaví mozog, že what the fuck. Viete, čo to je ten Mandela efekt? To je vlastne to, ako nebudem čakať na odpoveď dnes po škole. Mandela efekt je to, že si pamätáš niečo, že nejak je, ale tak není. Hej, že proste veľa ľudí si to tak pamätá, ale v skutočnosti to je úplne inak. Takže napríklad známe je to tým Pikachuom, že si pamätáme všetci, že má hnedý chvostík na konci, ale nemá. Alebo že Monopoly, tak ten detko má monokel. Si pamätáme všetci, alebo veľká väčšina ľudí si pamätá, že má monokel, ale reálne ho nemá. Chápeš? To je ten Mandela efekt. A on vlastne sa volá Mandela efekt pretože ten Mandela, ten človek, ktorý to je pomenované, si ľudia mysleli, že zomrel v base v 80 rokoch, ale reálne bol prepustený z basy a umrel niekedy, ja neviem, v roku 2013, tam bolo napísané už také. Takže asi tak vzniklo to pomenovanie, že ale teď sa hovorí takýmto veciam Mandela efekt. A ešte viete čo? Že Mickey Mouse nosí traky, proste traky, chápeš? To si veľa ľudí pamätá a ten čurák ich nenosí. To je Mandela efekt, poznáte aký Mandela efekt aj vy? Alebo stalo sa vám niekedy niečo, že ste si nejak pamätali a nebolo to tak? Takže Mickey nemá traky, no že vraj nemá traky. Mickey proste nemá traky. Ja som proste do života stojím v tom, že ten traky mal, podľa mňa. Ale že vraj traky nemá. Ani nenosila. Hej. To nechápem. Ja si pamätám čierne traky, ale že vraj nemá žiadne traky. Čož je mega úlet. Lebo trakov z toho traky, nie, proste veľa ľudí si pamätá to, že Mickey nosí traky, ale on nenosí traky. Chápeš? Ja by fakt zaujímalo, ako toto vznikne, že si ľudia zapamätajú niečo nejak. Čiže to tak vôbec není. To je proste, že strašne crazy. Že ľudia si pamätajú niečo nejak. A vôbec to tak nie je, že vlastne sú to fake news. Proste fake infošky. To je silný web, nie? To je proste... ja neviem, či to je nejaký odrob mysle, že sa proste väčšina ľudí zhodne na to, že si niečo zapamätajú nejak, pritom to také nie je, napríklad s tými trakami, alebo s tým Pikachuom, to je tiež veľmi úlet, pretože si veľa ľudí pamätá ten pasík čierny na chvoste, alebo hnedý, alebo to je jedno akú farbu to na svete, pretože vlastne je to farba, ale nemá ho, chápeš? Teraz neprišli dva. Ja neviem. Neprišli dve cinknutia na Discord. Jako bože, to je úplne v pohode, vôbec sa nemusíš bať, ja som úplne... Ja nepotrebujem, aby si mal seba, ja som rada, že tu ste ako ľudia, bez sebou kľudne aj, chápeš, proste ako ľudia. A podkecáte. Mik? Čo Mik? Uči? Sorry. Ako bol vypnutý? A čo ste ako nepočuli, kde ma odrezalo? Neviem, čo mám povedať ešte raz. Že vôbec nevadí, že nemáš seba, som hovorila. Pretože ja som rada, že sem prídete ako ľudia si sem pokecať. To nie je mŕtvý chat, chápeš? Keby tu boli 3 ľudia so sabmi a bol by mŕtvý chat, tak by ma to viac mrzelo, ako keď to je 15 ľudí bez sabov a je živý chat. Že nevadí, že nie sme ľudia. To asi by bol problém, keby nie ste ľudia. Čiže som také niečo počula. Skreslujete informácie. Toto neviem, neskreslujte informácie, áno. Má tú tému, že Ouija tabulka, hej. Viete, čo je to Ouija? To je takáto tabulka s písmenkami, s číslami. Máš tam áno, nie. Viete, čo je Ouija? Potrebujete fotku? Ouija. Obrázky.
pozri. No pozri. Toto je Ouija, hej. Toto je Ouija. Rozpráva sa s mŕtvými. A že vraj áno. Že vraj sa rozprávaš buď s mŕtvými, alebo s nejakými démonmi. Čož neviem, kde je pravda. Opäť a zase nepoznám pravdivé informácie o tom. Ja vás Ouija tabulka zavedie, a či to je real, alebo či tou onou krútia ľudia, alebo reálne duch. Na toto odpoveď možno... Ahojte, vyhovienka. Ale je to celkom zaujímavé, pretože... Ďakujem za follow. TFMaro. Je veľmi, veľmi zaujímavé o tej Ouija. To, že či teda funguje sama o sebe na teda pohon nejakých duší, či už zlých alebo dobrých. A ešte to použiť? Neviem to použiť. Nemám doma niečo také. A sama by som si na to netrúfla. Ale je to veľmi zaujímavé, pretože je celkom fajn otázka, že či to sa pohybuje na základe duši teda. Alebo či si pohybujú ľudia. Je to niečo, čo je asi riskantné vyskúšať. Ale podľa mňa veľmi zaujímavé. No ja sa vieřím, ale co presne toto neviem. No jasné. To tak má veľa ľudí. Niečo je, ale nevieš čo. To je to normálne. Ono podľa mňa môže existovať niečo také, keď máte tú Ouiju a máte tam tie prsty, ja neviem, proste viacerí, hej. Tak s tým možno nehybe duša a možno si ani vy neuvedomíte, že vy to hýbete, ale že to máte nejaké nevedomé pohnutie, že nevedomé pohne vaše telo svalmi tak, aby sa to pohlo na niečo, na odpoveď, aby ste proste dosiahli nejakú odpoveď. Myslím, že niečo také dokáže existovať, ako nejaký nevedomý pohyb svalov, akože vedomo nevedomý. Alebo tak, chápeš? Poviem niečo také, pretože neviem, či to je skutočné. Ale ak nie, tak to by mohlo byť podľa mňa reálne vysvetlenie toho, ako to funguje. Skúsili by ste tú Ouiju? Teraz veríš? Veľmi zaujímavá otázka. Akože tak, že či verím na to, že tarot karty mi dokážu predpovedať moju budúcnosť. Čiže asi ne, fúha. Čo ja viem? Verím, že možno niektoré áno, ale neverím, že každý to dokáže vyčítať. Verím, že možno niekto dokáže mať takéto mediálne nadanie, pretože sú rôzne také veci. Ale neverím, že hociaký oný je aj nejaká cigianka, ktorá sa tomu venuje, že to dokáže. Ale verím asi na to. Ja verím na tieto veci, pretože verím aj na ten osud, jak som včera spomínala, že každý máme nejakú tú predurčenú čiaru, ktorou ideme a vplyvňujeme iba rozhodnutiami. A máme proste predurčený koniec a všetko také podľa mňa. Ja som počula ešte, že teda keď používate tú Ouiju, ak by ste sa niekedy na to dali, hoď by ste asi nemali, tak viete vyčistiť vzduch od tých zlých duší alebo od duší, ktoré by sa mohli na vás naviazať tým, že zapálite šalviu a vyčistíte miestnosti teda dymom zo šalviem. Takže šalvia bola nejaká očistná alebo čo také. Yep. Neviem, za mňa to je veľmi fascinujúce, tieto duchariny. Proste je fascinujúce na tomto, že či to reálne funguje. Alebo nie.
Je to, za mňa to je veľmi zaujímavá téma, pretože si predstav, že keby to reálne funguje, alebo jak proste vzniklo to, nutia tvoje presne. To je dobrý duch alebo zlý. Mňa by ale zaujímalo proste, že ako vzniklo to, že ľudia veria na to, že existujú démoni alebo duchovia. Niekto s tým musí mať reálnu skúsenosť, aby o tom mohol hovoriť, nie? To si len tak nevymyslíš. To podľa mňa len tak nevymyslíš. To mami čo? Čo majú? Bohe, asi hej, ako zbehli, ako tak. Podľa mňa je to halucinácie? Myslíš? Akože to, že vidíš duchov, sú halucinácie, alebo tá ouja, že vidíš pohyb. Asi tí duchovia, to zmysel Satan a diabol. To je niečo ako tí shadow people, že vidíš tiene postav pri nočnej paralýze. Tak vlastne to je halucinácia, ktorú tvoj mozog vyvodí z toho, že ty sa zobudíš, nemôžeš sa hýbať, na polku spíš, na polku si hore, nevieš čo sa deje, máš strach. Takže tvoj mozog začne vytvárať tieňové postavy, aby si sa mal čoho bať, vytvoriť ti dôvod. Takže podľa mňa ako možno aj niečo ako také halucinácie, že preto si ľudia myslia, že sú duchovia existujú. Alebo proste, že takto vzniklo. Na základe tohto podľa mňa možno aj. Alebo že popri tej spánkovej paralýze cítiš, ako ti niekto chodí po posteli, po tebe. Alebo že máš pocit, že ti nejaký démon tlačí na hruď. Že ti dýcha za krk, tak proste asi, neviem. Takže vraj všetko vymyslel tvojho mozgu, že reálne asi, že si to všetko proste tvoj mozog domýšľal, že to deje. Že je strašne fascinujúce, čo tvoj mozog dokáže vymyslieť, vlastne si predstav. Tvoj mozog dokáže vymyslieť celý strašidelný scenár. Vymyslieť si postavy, dých, proste pohyb, si pohybu. To je niečo iné. Tí démoni, napríklad poludnica, čo verili Slovania, ktoré sa zjavujú počas hortých dní na poli. Podľa mňa to videli z úpalu. To asi áno, však alebo úpal ti spôsobí halucinácie. To asi nebude úplne 100% real. To sa prikláňate k tomu, že to asi nie je real. Pre mňa to je strašne zaujímavé. Ja mi proste zaujímalo, ako niekto vymyslel to, že existuje nejaký démon proste. Že tu robí démon alebo posadnutý predmet. Chápem také posadnuté predmety, ako sú napríklad, že keď si človek povie, že zajačia labka im prináša šťastie, alebo že tento náramok mi nosí smolu. To chápem, pretože to je není, že to robí ten predmet, ale to je tá sila vôle alebo mysle, že si to už domýšľaš, že si proste hovoríš toto, že máš šťastie, tak rado by máš viac šťastia a potom si domýšľaš, že máš smolu, tak máš viac smoly alebo sa ti menej darí, lebo všetko kázíš a takéto veci. Že to je podľa mňa strašne to, že ti to ovplyvní mozog. Niečo ako keď si dlho nahovára, že máš nejakú chorobu, možno sa pozrieť na Adelu, shopaholic Adele, ktorá si nahovára, že má epileptické záchvaty, tak verí, že ich má, takže vlastne sa tvári, že ich má, lebo sa tak dlho nahovárala, že tomu verí. Jak niekoho napadlo krylovku zajacu, že toto mi atribút do šťastia, neviem. Reálne neviem, jak vzniklo to, že zajacia packa ti bude nosiť šťastie, ale je to strašne zaujímavé. Je to strašne zaujímavé.